tí, ktoré ovplyvňujú hospodárenie mesta vo svojom stanovisku. Čiže poviem len dve veci, ktoré ma trápia, ktoré sú tam aj uvedené, a to je nedostatok zdrojov, ktoré mesto má a bude mať, a vysoká zadlženosť mesta. Toto z mojej strany, čo sa týka odborného stanoviska. S využitím tých pragmatických spôsobov a metódy uvedené v odbornom stanovisku. Jednoducho, rozvoj je bol. Rozvoj bol. Čo sa týka, uvidela som to tam naozaj skutočne, čo sa týka zdrojov pre mesto Brezno, máme vyčerpané fondy, máme v podstate zadlženosť na úrovni, tak ako si spomínala, to znamená, že jednoducho vzhľadom k tomu, aby sme dodržali rozpočtovú zodpovednosť, to moderné slovo, tak jednoducho nie sme schopní vydržať záväzkových úverových vzťahov, čo ja už tretí rok som ani neodporúčala a ani neodporúčam. To znamená, že nevidím priestor pre rozvoj najbližšie 2-3 roky, nakoľko, možno, že som aj veľmi optimistická v tomto, nakoľko mesto stojí pred otázkou splácania svojich dlhov, hlavne dlhodobých záväzkov, pretože úverové vzťahy sú celkom rozložené na niekoľko rokov, ale tie dlhodobé záväzky, my to s pani ekonomkou nazývame tak pracovne, že PPP vzťahy, ale nie sú to PPP projekty, tak tie v podstate nás zaťažia najbližšie 3 roky a tie budeme musieť vlastne splatiť. To znamená, že pragmaticky som vyslovila svoj názor. Ďakujem. Pán poslanec Králik. Ďakujem za slovo. Poviem vás o prosudie pohľadom vlastne nástupu poslancov do tohto voleného obdobia, čiže 1. januára minulého roku, kedy vlastne sme sa nejakým spôsobom oboznámili s ekonomickou situáciou mesta. A dá sa povedať, že už v januári, vo februári sme upozorňovali na to, že mesto nie je závidenie hodné finančnej situácii. Akýkoľvek takýto názor nášho prezentovaný vlastne v médiách, odpoveď vedenia mesta, či už cez pána primátora, prednostu alebo proste vedúcu kancelárie, bola vždy, že zavádzame, že robíme poplašné správy, že jednoducho si vyťahujeme z ekonomických materiálov, ktoré máme k dispozícii, len tendenčné veci, a že všetko je v poriadku a že nič sa nedieje, že jednoducho nemáme pravdu, robíme cirkus na zastupiteľstvách a proste všetky záležitosti boli podkreté, že to nie je pravda. Čiže rád by som poukázal na to, čo bolo pred chvíľkou povedané aj pani hlavnou kontrolórkou, že by skutočne sme boli tak nekompetentní a riešili sme vlastne túto situáciu, ale chceme riešiť takým iným spôsobom.